Aj keď už je dávno po sviatkoch, niektoré záležitosti ešte nie sú zrovnané. Naše babky však vedia dať do poriadku naozaj všetko. A tak aj keď sa vzkriesenie nevydarí, po ruke je záložný plán. Som pohoršená, Fila, očula si, čo sa stalo toho roku v Kátlovcách? No neočula, nič som neočula, lebo ja už nemám žiadne klepy, obchod nám zrušili. Ja si už ani nejem, pochopíš? Toto bývala taká lukratívna časť Piešťana, teraz nič, no obchod v prdeli, no lekáren v ešte vačej. Však ja sa tam rovno môžem odstavovať. Je to tak. Mílovými krokmi zaostávame za stvorením sveta, dievčence. No ale tie Kátlovce, to pôjde do novín, tam sa menia dejiny. Tam toho roku Ježiš nevstal z mŕtvych, no chápete to? Čo je proti tomu obchod alebo lekáren, veď toto otrase vierou celého sveta. No a to sa ako mohlo stať? Však každý rok stane z mŕtvych. Však to je taký cyklus. Jak keď mesiac obchádza tú Venušu. A jaký je len gulatý, som videla aj fotky zemegule. No presne tak. Stal všade, musel aj v Kátlovcach, No Mara. a presne tak to nebolo. Farálko ochorel a nikto nedošiel ocelebrovať omšu na Bielu sobotu. Vzkriesenie sa nekonalo. Ježiš je furt desi v Kátlovskom hrobe. Nikto ho neuslávil. No chápeš to? No a to ako oni si nemohli do šťuleky ani údeného masca odkrojiť? Jakože, nejako oni majú furt post, keď im leží Ježiško furt v hrobe? No ale Mara, povedz takto žiť, to už nedáva logiku. No nedáva. No nedá sa tu na nič spoľahnúť. A očúvajte ma sem, babi. Však keď tí Kátlovčani zlyhali a celá viera je v lufte, však to musíme zachrániť my. Keď nechce ostať tam, tak sa zjaví tu u nás v Piešťanoch. Jakože spravíme taký zázrak, že aj tí z vesmírnej stanice to uvidzá. A dojdu sem s kameráma a kúpa nám naspäť aj obchod, aj lekáren, len aby nás mohli natočiť. Ale prosím ťa, jaký zázrak ty chceš? Však celé Piešťany sú hlboko utopené v bahne a nie sa vyliečiť. Však tu sa naposledy stal zázrak, keď susedovi pod oknom japonský javor zasadajú a na druhý ráno už mu ho dosi šlohol. Javor? No. No ale však my zinscenujeme nebeské zjavenie pri váhu. Fila, ty máš tú veľkú bielu plachtu po babke Justine, vieš keru? Čo je taká túha od škrobu, no. Tak však v nej by aj mŕtvy stal. No, tak ty budeš aniel. Omotáš si ju okolo seba a do ruky drapneš metlu tu s tým dlhým kolom. To bude akože tvoja nebeská barla a vylezeš hen tam hore na tú starú vrbku pri moste. Ja? Na vrbku? No však ma sekne v krížok skorej, než poviem aleluja. A prečo má byť Daniel? Veď ja nejem, som slabá, jak čaj k stretej výluhovačky, nech ide Mara, tam hlas jak kostolný zvon, to bude počuť až do Leopoldova. No dovol, ja na vrbe v mojom veku s mojím žlčníkom. Ja budem hlavná vizionárka, tá, čo ten zázrak privolá. Budem tam dole klačať a hádzať sa o zem. To je dramatické, to pritiahne pozornosť. Fila, ty len tam hore ticho šúchaj tou metlou, nech to vyziera, že máš krílo. No ja neviem, to je znehodnocovanie Biblie, však v Piešťanoch stál. Ja som to videla, bola som na všetkých homšách, som si spravila takú klasiku, veľkonočnú šnóru. V sobotu som stihla 2 a v pátok až 3 obrady. I jak pekne spievali tie orgie v kostole v pátek. Ale prosím, také orgie, veď orgie sú hriešne pašie, to sa v kostole nerobí, ani keď je pán farár na penke. No, vidíš to, Fila. Preto musíme zakročiť. Ešte dobre, že je stále kúsek po Veľkej noci a stíhame to zachrániť. Presne Veď tak. keby nebolo vzkriesenie, to by nemohli byť ani Vánoce. Však celý cyklus by sa pretrhol. A to už na môj veru môže znamenať aj konec sveta. No pravdu máš, ale keď ja neviem, Anča, keď odtiaľto padnem rovno do váhu, nás však ma nevylová nikde, tam ani na haty. A Mara, nesácaj ma, však mi tú metlu vrazíš do oka.
Ja som po stromoch neliezla od 89. Však sa osuň, posuň. Ale to vlastne ani nebol strom, to som tam v dialyze na verejnom osvetlení vlastne štrngala len kľúčami, no tak ma do toho netla, že? Ale však nebrbli furt, drž tú metlu rovno. No, Snaž sa trošku. No však kúkni, aký si ty, aniel, keď sa traseš ako osika. Odoprite ma. A obávaš sa tam hore zaspať, keď ľudia pôjdu do kostela, Mara začne vydávať zvuky a to bude tvoje znamenie, tak dávaj pozor. Toto bude znesvetenie, čo my tu robíme. Situácia je kritická. A čo keď tým, že ja sa tu budem hrať na aniela, no tak my ho v tom hrobe na dobro zasekneme. Však on uvidí túto amatérskú robotu a povie si, že no, tak preto to sa mi už ani stávať neoplaci. No a teraz on ani o rok, ani na Vánoce sa nenarodzi. No Fila, však my sme veráce, svaté ženy. Celé roky chodíme do kostola. Nemali by sme ho volejako privliesť aj s hrobom do Piešťan, alebo čosík? Ale Mara, však takú káru nemáš ani ty, aby sme ho prevliekli s celým hrobom. No ale dilema je to preveľká. Čo keby sme nepovedali, že si aniel, povieme, že si svatá Fila, patrónka tragédií. To je nová funkcia, to v Biblii ešte není, tak to nemôžeme znesvetiť, lebo to neexistuje, chápeš? Patronka tragédií. No to znie tak znešené, Mara. Skoro ja keby som mala nárok na dôchodek navyše. No tak poďme na to. No, Mara, háď sa o zem, ale tak zbožne, vieš, nech to vyzerá, že máš ako krče zviery a nie zo žlčníka. Už sa kydajú ľudia, pozor. Latej hriešný piešťanský, vidím čáry na nebi. Mám to! Už to čmúdzi. Fila, teraz krič to posolstvo, nech vedia, že svet není plochý, jak moja penaženka po dôchodku. Ja to nedám, babi. Ja som veráca žena, toto sa mi priečí. No svet speje do záhuby a čo je raz napísané na papieroch, babi Vangy, to sa nezmení. Musíme sa zmieriť s tým, že žijeme posledné dny na zemeguli a že z Piešťan sa stala dzedzina. No ja nepôjdem proti osudu, a idem dole z tej vrpky. Dajte ma dole. Fila, neblázni. Jaké dajte ma dole? Ježiši, dievčence, Ježiš, pozerajte na ten most, tam ide chlap v dlhom bielom hábale a ešte má čosík na hlave. No to je on, my sme ho vyvolali. On prišiel z Kátlovec pešo po vode, lebo nemal na autobus. No, a ešte ide aj po zavretom moste, kde nikto nemôže. Však len on tady môže. Svatá panenka Koložvarská, pozrite na neho, jak sa tacka. Určite je ešte omámený z toho hrobu. Fila, drž sa tej vrby. Teraz nemôže zliesť, teraz si v pracovnom pomere s nebom. To je on, náš spasiteľ. No však vidím ho. A to je ozaj on? No. Ale on si má na nohách gumené šlapky a v ruke igelitku. A čože to sem idú mesky? Pane Bože, isto ich niekto zavolal, lebo tu čmudzím s tým dymom. Jemine, charaštie sa mi chytilo horeť. Nebojte sa, majstre, my vás nedáme. Fila, zasiahni z hora. Anča, prikladaj do ohňa, nech nič nevidia. To není turista, ty nevzdelanec. To je vzkriesené v právom prenose. Fila, skoč na nich. Hoď na nich tú naškrobenú plachtu. Nech sa do nej zamotajú, jak do pavučiny. Za Kátlovce, za zrušené CBA, za lekáren, za všetky tragédie starých Piešťanoch. Aleluja! Ježišmária, Fila, ty letíš! Ty si ozajstný boží parašutista. Mara, kúkaj, jak sa tá plachta nadúva. Však vyzerá, jak biela verliba nad váhom. Uhýbajte, svatá Fila pristáva! Majstre, kryte sa za tú lavičku, toto bude šupa, čo otrasie celým okresom! Zázrak! Fila ho spacifikovala. Pozrite na tú plachtu, jak sa hýbe. To je boj dobra so zlom. No a dobro vždycky vyhrá, lebo kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Haló? Wo bist du? Du bist mein Gott? Jurgen? Aký Jurgen? Babi, to je Jurgen, to rozumiem. Ja som kedysi kukávala, na stanicách chodilo Wir lernen Deutsch. Aký Jurgen? Anša, neblázni, však toto meno v Biblii není. Ja, Jurgen, sprechen Sie, kde ste a hlavne odkiaľ ste sa vybrali a
A máte v tej igelitke posolstvo oder? Máte tam aspoň svatenú váter? Špiritus? Vajcováter? Babi, to je vajcovka. Je posvatená. No to není spasiteľ, to je nemecký dôchodca v plnej sile, Jürgen. Duby zo veľmi pekný chlap. A Jürgen, warum bist du tu? Ich bin Anča, Piešťanigl, Frigl, Mníchov? Mara, očuješ to? To je skoro jak Betlehem. Ale Anča, neblázni. No je mi jedno, či to je Jurgen alebo ale Anča, opýtaj sa ho, či ten Ježiš už v tých Katlovcách stál, no. Fila, to je dôchodca, nemecký dôchodca, čo si sem chodí máčať vajca do reumatickej vody. No. Anča, horíš? Chycilo sa ti to o zásteru. Ja, Ježišmária, to není vášeň, to je ozajstný oheň. Jurgen, zachraň ma, polej ma z tú vajcovku. Ja ti dám, Mníchov, ja ti dám, Betlehem. Vyplašili sme ho, Jurgen uteká úplne preč. Jurgen, mein Schnitzelmann, dočkaj. Však to bol len taký malý technický požár. Jurgen! Ale bude rada, že utiekol, však ten keby videl tvoje bombardáčky, čo máš pod tú prepálenú zásterku, tak ho nevzkriesia ani v tom Mníchove. Pán policajt zapíšte, že požiar bol lokalizovaný a hriešnica je spacifikovaná vodou liečivou. No. No dievčence, no to sme sa zase dopracúvali. Ježiš v Katlovcách furt spí, Jurgen je v traume na izbe, Anča má dieru v sukni veľkú, jak plat primátora. Ale aspoň sme zistili, že sme veráce ženy, no. Ja verím, že ma bola kríže, Mara verí, že má pravdu, Anča verí na nemecké zázraky. Ale ten dým, babi, ten bol svetový. No, Jurgen si isto myslel, že som na nebo vzatý a nie v plamenoch. Dievčence, ticho, ticho. Počujete to zvony? To sú zvony z Kátloviec. On stál. On naozaj stál. Zázrak! Ideme tam, pán policajt, berte nás na tú motorku, musíme tam ísť hneď, aby sme o tom vydali svedectvo. No to nezvoná Kátlovce, ale naše piešťanské zvony. Však je 12 hodín, bijú poludnie. Ježišmária, 12, babi aniel pána. No, aniel pána No, zvestúval zvestúval Pane Pane Márii. Janča, klakaj, však nás ten policajt odvedie rovno do pekla, keď to neomodlíš. Zvestúval Pane Márii. A ona počula. Amen, no, sme omolené, očistené, babi. No, a šťuleky, babi, pome. Jurgen síce ušiel, ale podľa mňa je v kúpeloch ešte plno iných Nemcov. No, akože ma to nabudilo, nebudem klamať. Pôjdem čul domov, uvarím si meltu a zajtra sa pôjdem prejsť do kúpelov.